oči žiarivé ako diarkové svetlá, tebe láska moja sa nič nevyrovná. Drž tie ruky hore! Ako toto je podľa teba poézia? Mlátenie je poézia? Dobre, vieš čo? Poézia, môj zlatý, je poézia. Vy ste to zničili. No najprv musíte niečo zničiť, aby ste to potom mohli opraviť. Ty si ho normálne aj pobalila. Bez pochopí, že pri lásku sa musíš obetovať, hrobáčik. Čauky, Ďuri. Dnes no. Si to rozdáva, jo? Áno. Nový život. Už dnes o 20:35 na Jojke.